Na programovanie mikrokontrolérov ATtiny 85 môžete použiť tento programátor, ktorý sa nazýva USB ASP. Aby ste ho mohli plnohodnotne používať, potrebujete všetky tri časti. Samotné USB ASP, predĺžovací kábel a redukciu z 10 pinov na 6 pinov. Prepojenie všetkých troch častí je jednoznačné. Na konektoroch aj na kábli sú zárezy, ktoré vám neumožňujú zapojiť konektor opačne. Potom si už musíte dať len pozor na to, aby ste konektor správne pripojili na vývojovú dosku a môžete ju programovať. Má to ale jeden háčik. Ak používate na písanie programov Windows 10, nie je inštalácia taká jednoduchá. Windows 10 vyžadujú podpísané ovládače. Našťastie je vymyslené jednoduché riešenie, ktoré vám správne ovládače nainštaluje. Potrebujete na to program ZADIK a pomocou neho tie ovládače nainštalujete. Pozorne sledujte nasledovný postup inštalácie. Musíte si len dať pozor na to, aby ste v zozname vybrali USB ASP a k nemu vybrali správny ovládač. Pre Windows 10 by mali fungovať dva ovládače, WinUSB a LibUSBK. Stiahnete si program ZADIK a spustíte ho. Nevyžaduje inštaláciu. Ak zastrčíte USB ASP do USB portu prvýkrát, v zozname zariadení bude USB ASP medzi ostatnými zariadeniami a nebude mať nainštalovaný ovládač. Pri pokuse o programovanie mikrokontroléra sa zobrazí chyba. V programe ZADIK zapnite položku List all devices. Teraz si musíte dať veľký pozor a vybrať v zozname USB ASP. Nič iné. Vyberiete v zozname aj správny ovládač. A nainštalujete ho. Inštalácia trvá približne 1 minútu. Ovládač sa nainštaluje a USB ASP sa objaví medzi zariadeniami USB. A teraz ho môžete použiť na programovanie mikrokontroléra. V tomto príklade je to mikrokontrolér ATtiny 85, programovaný pomocou Arduino IDE a jadra ATtiny Core.